Tak čo ja vám ukážem, že kde sa dá vlastne stiahnuť Minecraft. Je to vlastne na tejto stránke gamesites.cz, tu máte rovno Minecraft, tu si kliknete na ňo, ja som si to tu síce nestiahoval, lebo tu mi to nešlo, ale mne to nešlo preto, presne tak bolo prečo, ale viem, že vám to ešte pôjde, keď si to budete toto stiahovať, takže toto si to vlastne môžete rovno stiahnuť, tu máte potom k tomu ešte aj servery. Není ich tu síce není ich tu moc, ale to vám zatiaľ bude stačiť. Podľa mňa nebudete ani moc hrať multiplayer, možno tak niekedy s kamošom sa prepojíte, ale určite budete viac hrať ako sami. A ja teraz hrám iba sám. Môžete si tu aktivovať aj VIP, aj na Counter-Strike, aj na ostatné, okrem niektorých. A to by bolo vlastne všetko, tak čau.